Ahojte žienky, takže dneska sa tu vidíme ďalší týždeň. Už teda vidíte klasické prostredie, z ktorého som aj natáčala aj predtým vlastne. Takže áno, už som vlastne doma z návštevy. No a ako som vám slúbovala posledné dva týždne, keď som teda bola akože mimo, že dneska budeme vlastne rozbalovať, ukazovať si vecičky, ktoré už máme nakúpené postupne. Tak dneska by som teda veľmi rada začať. A ako som vám spomínala, že mám vlastne stiahnutý z internetu taký zoznam nejaký taký základnej výbavičky pre dieťatko, tak áno, mám ho tu vlastne. Ja som si stiahla z nejakej stránky asi Nestle, lebo je tu ich logo. Ale ono je to úplne jedno, ktorý sa vlastne stiahnete, ktorý sa vám bude pozdávať, lebo trvá si ho trošku prejsť očkom a čo vám teda príde, že má menej zbytočností, tak to si treba. Mne sa teda páčil tento aj dizajnovo, aj popismi, ako je to tam správne, lebo máte napríklad vecičku a k tomu popis nejaký, ak teda pre vysvetlenie, že na čo by nám to bolo asi teda, ak to nepochopíme hneď. Takže je tu viacej takých oblastí tej výbavičky pre to bábätko. Máme tu napríklad oblečenie, prebalovanie, kúpanie, nejaká tá kozmetika, lekárnička, veci na spanie. Máme tu potom na cestovanie potrebné veci, na stravovanie a potom nejaké ostatné vychytávky, ktoré sú podľa nich nejaké výdobytky, ktoré netreba, ale môžu vám uľahčiť nejak prácu. Áno, prácu. Tú prácu s tým dieťatkom, to manipulovanie a tak ďalej, aby sme sa nepochopili zle. Takže, ja by som dneska chcela začať kúpaním, pretože chcem vám ukázať vlastne najväčšiu vec, čo máme zatiaľ. A to je vlastne, začala by som s tou vaničkou. A ja ju mám hneď tuto vedľa seba, ja vám ju aj za chvíľku ukážem. Ešte vám prečítam, že čo vlastne všetko napísali k tomu kúpaniu, že treba, hej. Takže, kúpania kozmetika. Oni tam pridelili vaničku s lehátkom alebo kúpace vedierko, hej. K popisu dali, je možné zaobstarať aj stojan na vaničku. Áno, to je super, ja by som to skrátila iba na vaničku. Vysvetlíme si, keď budem ukazovať. Teplomer do vody, dve froté osušky, 2x2 páry froté handriček na kúpanie. K tomu je popis. Odporúčame zvoliť rôznofarebné handričky, aby sa ľahko rozpoznali. Že jedna by mala byť na tvár a druhá na teličko a zadoček. Pardon. Áno. Ahoj. No, prepáč, točím, tak preto. OK, ahoj. No. Takže vlastne jedna by mala byť na tvár a druhá by mala byť iba na teličko a na zadoček. Potom tu máme dvakrát kefa alebo hrebienok na vlásky. Nožnice na nechty s gulatým koncom, vatové tyčinky, detské mydlo, lomitko olejček dokúpila, umývacie emulzia nejaká. K popisu je dané, že pre prvé týždne nie je nutné. Ďalej máme olejček alebo krém na telo. Potom je tam šampón pre dlhšie vlásky, teda ak sa dieťatko narodilo s dlhšími vláskami. Tu je popis, že nie je nutné pre prvé týždne, ale že neskôr určite áno. Prejdeme si tu spolu, nebojte sa. Krém na tvár, tam je, predávajú sa rôzne ochranné krémy proti chladu a mrazu na zimu aj s vysokým faktorom na leto. Dostať tiež krémy na suchú a citlivú detskú pokožku.
Ale to sa zvykne v lekárniach kupovať, ale povieme si tiež k tomu. Prací prášok vhodný pre bábätka, dôležitá vec, košík alebo škatulka na kozmetiku a kamilkový čaj. Ten som tam už doložila ja, sama, po uvážení, pretože kamilkový čaj, ako určite viete, tak je super aj proti zápalom. Napríklad, ak má niekto doma korytnačku, tak sa zvyknú oni kúpať v kamilkovom akože čaji, trochu vychladenom. To im robí veľmi dobre a im to prečisťuje celý ten organizmus. Napríklad takisto, ako to robí dobre aj ženám, ktoré majú problémy s močovým mechúrom, tak si robia také zábaly do labora, si tiež dajú horúcu vodu, vyluhujú si ten kamilkový čaj a sedia akože v tej vode od spodu, aby sa to proste nejako prečistilo. Takisto je super ten kamilkový čaj aj dieťatku, ak v ňom kúpete. Hej? Takže vy si normálne zalejete kamilkový čaj proste do vaničky, kľudne môžete, a normálne namiesto čistej vody ho umývate v tom kamilkovom čaji. Ono, nemusí sa to robiť každý deň, hej, môžete to robiť, ja neviem, obdeň, alebo dvakrát do týždňa, to už je na vás. Ono, ani tá čistá voda není zlá, ale ten kamilkový čaj je super. Ono, ak by aj náhodou išli na ňo nejaké vírusy, baktérie, alebo niečo by to dieťatko chcelo chytiť, tak vlastne ten kamilkový čaj k tomu je zabraňuje. Takže to je super. Ten som si tam teda ja sama dopísala. Po uvážení, máme tu teda od konca, idem už teda, košík alebo škatulka na kozmetiku, ako som hovorila, no. My sme náhodou, som išla cez jeden obchod a boli tam za euro také škatulky parádne skladacie. Vyzerá to takto, s takou lamou. Vám to ukážem, také obyčajné, ono sa to dá totiž to takto spľasnúť, hej, že ono je to iba látkové, že nie je to pevné. Znútra je to také pogumované, takže ak sa vám to náhodou niečo vyleje alebo tak, že tam aj kvapnete vodou, tak sa nič nestane, vy to krásne utriete a neprejde vám to na druhú stranu alebo teda na spodok, keď to budete mať na nejakej skrinke a tak ďalej, na parketách napríklad, na zemi, alebo ja už neviem, kde si to položíte. Je to podľa mňa ideálnej veľkosti, môžeme tam vlastne naukladať, neviem, či už teda ten hrebienok alebo tie veci, čo som vlastne čítala, tak sa naukladáte. A je to super, keď si to priložíte niekde k tej vaničke, alebo teda ak to máte na prebalovacom stole odložené, kde môžete mať k tomu prebalené nejaké ďalšie iné veci, ako sú napríklad vlhčené servítky alebo niečo podobné, tak kľudne, keď pôjdete vlastne kúpať dieťatko, tak si to iba zoberete vlastne so sebou, aby si mali tam všetky tie veci, ktoré vlastne potrebujete na to kúpanie, a mohli ich zapäť vlastne tam vrátiť, aby sa nepostracali a aby mali, ja ju zase sa mi bude zývať, super, aby mali vlastne svoje miesto. Takže není to nutné, samozrejme, ak máte šuflíkovú komodu a hore prepálací pútik, môžete si to všetko naukladať do tých šuflíkov a iba potom vyťahovať po jednom, ako vám to teda vyhovuje, ale ja som teda zvolila toto, lebo sa mi aj veľmi páčili a za euro boli, kúpila som trojo, oni sa na niečo využijú a určite teda jednu využijem aj na túto detskú kozmetiku, lebo mi to príde veľmi spratné akurát veľkosťovo a tak ďalej. Takže to máme. No. Ďalej, čo môžeme si pozrieť, tak je prací prášok vhodný pre bábätka. Ten teda ešte nemáme kúpený. To budem kúpať niekde v 9. mesiaci, keď už začneme vlastne na začiatku 9. mesiaca, keď začnem prať všetky tie detské vecičky. Takisto je tam aj vhodná aviváž pre bábätka. Niekto hovorí, že aviváž vôbec nedávať na detské veci, niekto áno, lebo je aviváž určená iba čisto pre bábätka, vlastne je jemná, nie je veľmi aromatická, nevytvára nejakú alergiu a tak ďalej. Takisto sú aj prácie prachy alebo gély, ktoré sú jemnejšie a neobsahujú niektoré látky, ktoré by tej jemnej detskej koštičke, ktorá vyjde vlastne z brúška, mohla vadiť. Takže to už ja si myslím, že je na vás, že ktorý vy zvolíte, ktorý vám možno poradia. Ja ešte teda vlastne ani sama neviem,
že ktorý budem používať, či gel, alebo prací prach. Ono. Prací prach, keď prestrvíte, že ho dáte viacej, tak on zase zostane na tom oblečení v takých, že ho tam jednoducho vidno, také flaky sú tam proste. A gel sa rozpustí, alebo zostane vládke, že ho zase nevidíte, no je to už na vás, že v čom sa vám lepšie periem. Potom je tu krém na tvár, to som čítala, tam ja si myslím, že to není nejako vyslovene nutné. Z toho dôvodu, že áno, my dospelí používame krém na tvár a zväčša iný krémik na telo. Či už kvôli tomu, lebo niektoré ženy používajú krém proti vrázkam, starnutiu, alebo ja už neviem s čím všetkým možným. Budete vlastne to dieťatko masírovať po tom narodení, pri tom kúpaní. Budete mu tie nôžky vlastne vyťahovať, ako som hovorila. Takže tam ten krémik podľa mňa nie je vôbec nutný, lebo vy vlastne keď budete to dieťatko držať, on zase nie je také veľké ako človek samozrejme, hej. Tak vy už mu prejdete aj po tváričke, pohladkáte ho a tým, že vy vlastne máte ten olejček na ruke, tak jemu sa proste dostane aj na tú tváričku. Samozrejme, že nie je okolo očí, hej, ale keď mu prejdete čelíčko, trošku líčka, tak jemu sa vlastne nič nestane a takto okolo uška. Takže ja si myslím, že vlastne nemusíte riešiť nejaký drahý krémik z lekárne. Teda aspoň ja som ho teda vyškrtla, lebo mi to príde hlúposť a takisto, ako som vám aj spomínala, že mi moja svokra vlastne zdravotná sestra veľmi pomáhala s tým, že čo áno, čo nie, čo je zbytočnosť, čo nie a tak ďalej. Tak sme uvažili, že ten krém na tvár vôbec netreba. Pekné, čo tu je písané tým, že dieťatko sa naše narodí v zime, je, že krámiky, ktoré sú odolné proti nejakému mrazu, ale vy to dieťatko nebudete mať na tom priamom mraze, hej, že vy vždy budete mať zababušené toľkými vrstvami, že vlastne k nemu sa ten, pardon, priamy nejaký vietor alebo mraz ani nedostane, lebo vlastne bude zababušené riadne v tom aj kočiku, keď s ním pojete. A ďalšia vec je, že keď sú veľké mrazy, tak vy vlastne s tým dieťatkom nemáte byť dlho vonku, pretože ono nemá ešte vyvinutú samú termoreguláciu, teda nevie sa samé zahriať a nevie odhadnúť vlastne tú teplotu. Takže tá za ní pri veľkým mrazoch neodporúča dlho byť alebo vôbec ísť podľa toho, ako je. Potom je už lepšie alebo vhodnejšie, keď napríklad dáte ho do postielky alebo môžete ho dať do kočíka, napríklad keď si umiete kolesa, aby ste si nezašpinili, a dáte ho napríklad do spálne alebo do obývačky, kde už máte voľné okno, otvoríte okno, hej, alebo postielku trošku prisuniete, zababušite ho riadne a aby len dýchal ten čerstvý vzduch, lebo ten je super, tak tam ho zase tiež natierať nemusíte, lebo ho zababušíte, hej, dáte mu čiapočku a tam už ten kúsok zase vlastne to nebude nejako vadiť. No, ďalej tu máme šampónik pre dlhšie vlásky. Malinkým detičkám. Pardon. Malinkým detičkám vôbec, ale vôbec nie je potrebné šampónikovať vlasy. Áno, my ľudia sme, keďže máme takéto dlhé, alebo aj trošku kratšie, alebo trochu dlhšie vlasy, zvyknutí, že vlastne si ich umývame šampónom, nejaký kondicionér, ježišmarja, to vôbec pre deti není potrebné, lebo tie vlásky aj tak vlastne tým umývaním vy vlastne oni sa nezašpinia toľko, oni sa toľko ani nespotia a tak ďalej, že vlastne tie vlastne netreba tým šampónikom špeciálne, lebo zväčšej ani není toľko, to je jedna vec. Druhá vec je, že ide skôr o tú koštičku na hlave, aby sa vlastne umýla o ten samotný vlások. Takže tam stačí už ten kamilkový čajík, alebo tá čistá voda, alebo mydielko. No, olejček, krém na telo. Takže ten šampón není potrebný, hej. Olejček a krém na telo, tam som si dala fajočku, že áno. To určite áno. Ja teda krémik
Nepáči sa mi to, lebo keď máte krémik pre dieťatko, tak s ním nedokážete tak dobre vlastne pomasírovať to dieťatko, keď ho vlastne umiete, idete ho natrieť, hej, tak vy vlastne s tým krémikom ako keby máte ho aj trošku pomasírovať a s tým olejčekom je to príjemnejšie, ja si myslím. Aj podľa mňa aj voňavejšie, jednoduchšie sa s ním zaobchádza a sa je to rovnako dobre do koštičky toho dieťatka. Takže ja som zvolila olejček, krém na telo nemáme, lebo olejček mne príde príjemnejší aj na moju ručku, aj teda na ručku toho dieťatka. Olejček, ako som vám spomínala, že ja si s ním zvykne natierať brúško, tak áno, buď s týmto, alebo som posledne objavila ešte jeden, ktorý ste nevideli, z Oriflame. No, ale máme vlastne na kúpanie tento cien, ktorý som vám už ukazovala. Po kúpaní olejček Baby Oil. Je s kamilkovým extraktom, to je ako ten kamilkový čaj, ktorý som vám spomínala na kúpanie, takže to je tiež super a je tam aj mandlový olej. Áno. Je tu napísané, že je vhodný na tú masáž bábätka, ktorú som spomínala. Takisto aj pre dospelých na masírovanie. Mne s tým partner zvykne nohy masírovať alebo chrbátik, takže to je tiež super. A šetrne čistie, ošetruje citlivú pokožku bábätka, hej. Takže je super tento olejček. Z Lidla stojí pár šupov, takže ho vlastne odkladám do tej našej krabičky. Ten sme teda videli. No. Čo sa týka toho detského mydla, alebo lomitko olejček do kúpeľa, umývacej emúzie. Ja si myslím, že ten olejček do kúpeľa môžete použiť aj tento, keďže je tu napísané, že jemne a šetrne čistí, hej. Ale ja by som ho nehala iba na to masírovanie. Kúpala by som buď ozaj v tej čistej vode, alebo v tom kamilkovom. Sú aj rôzne oleje, ktoré sú vôňou upokojujúce. Môžete aj to napríklad použiť jednu, dve kvapky dať do vodičky čistej pre to dieťatko, aby to bolo pre ňa ešte uvoľňujúcejšie. Sa nič nestane. Ale by som zvolila naozaj tú čistú vodu alebo kamilkový čajík. Takže to umývať. Jednoznačne máme klasické, obyčajné mydielko detské. To máme tiež z Lidla, Lupilu, jojobový oil a kamilkový extrakt taktiež. Takže vidíte, že tá kamilka dávam do krabičky, je ozaj žiadaná a často pre detičky využívané. Dobre, takže to máme detské mydielko. Ale tu je teda napísané, že prvé týždne nie je nutné, je to už na vás. Riťka napríklad, keď sa dieťatko pokaká, tak je fajn, keď ju trošku aj my diekom prejdete, ale je to samozrejme na vás, takže ja by som určite raz za čas aj tie prvé týždne použila to mydielko, nech si tá koštička zvyká. Ono síce sa hovorí, že vysušuje mydlo, ale keď ho vlastne potom pomasírujete s tým olejčokom, tak sa vlastne nič nestane, hej. A tiež toho mydla nepoužijete nejak strašne veľa. Takže tak, vatové tyčinky tu máme ďalej, tie máme, áno, samozrejme. Pozorne, milici, vatové tyčinky pre novorodencov a pre dospelých sú rôzne. Taktiež ich máme z Lupilu, teda z Lidlu. Sú iné kvôli tomu, že sú hrubšie na konci a majú tak vytvarovanú vlastne tú mäkú časť, ktorá ide do uška kvôli tomu, aby sme ho nezapichli hlboko do bubienku, aby neohluchlo. Tak po kúpaní je to fajn napríklad vyčistiť. Netreba to robiť zase denodenne, ako sme my zvyknutí. Lebo tie detičky zase, ako som spomínala, nemastí sa im toľko koža a ani tie uška nie. Takže je to fajn spraviť, ale nemusíte to robiť pravidelne denodenne, hej. Takže odkladám ich vlastne do tejto naše taštičky. No, ďalšie, čo tu máme, nožnice na nechty s gulatým koncom. Predávajú sa rôzne sety, strašne veľa ich je, aj sú pomerne drahé. Je tam už aj teplomer do vody, myslím, v tých setoch, nožničky a neviem, čo všetko možné.
Ježišmaria, ani vám to vlastne netreba. Lebo môžete kľudne použiť obyčajné nožničky. Samozrejme, musíte sa dávať pozor, áno, keďže majú ostrý hrot, preto s gulatým koncom, aby ste náhodou dieťatko, keď je roztopašné, nepichli. Ale keď sa budete dávať pozor, tak môžete úplne použiť aj vaše obyčajné klasické nožničky, ktoré máte. Není podľa mňa potrebné investovať do toho peniaze, lebo tie sady sú veľmi drahé a polku z toho vlastne alebo väčšinu nevyužijete, takže ja si myslím, že je to zbytočnosť. Keď si opatrná, teda pri tom dieťatku musíte byť jednoducho opatrná aj ho pevne držať pri kúpaní a tak ďalej, takže tam myslím si, že je to zbytočné do toho investovať, keď nemáte toľko peniažkov a no podľa mňa je to proste hlúposť, tak. Ďalej tu máme mekú kefu alebo hrebienok na vlásky. To je fajn, kvôli tomu, že vlastne tie detské vlásky, oni zvyknú vypadať a potom narastú vlastne nové, pretože tie vlásky boli zvyknuté na mokré prostredie tej plodovej vody vo vnútri v maternici, kde sa nachádzali a oni povypadávajú. Je fajn ich po umytí vlastne vyčesať. Máme kúpený taký setík. Toto už není z Lidlu, ale je to značka Akuku. Myslím, že ju majú aj v Lidli, aj Nuk značku, ak poznáte, majú v Lidli nejakých pár vecí. Toto máme teda z internetovej stránky Akuku. Túto Akuku značku. Je to, nemám to ešte rozbalené, ale vidíte to, je to obyčajná kefka vlastne na vlásky, takže vy keď budete, prejdete s ním jemne, hej, nie, že zase mu budete drhnúť tú hlavu, to vôbec nie. Ale jemnočko prejdete po tých novorodeninských vláskoch a oni vám niektoré proste zostanú na tej kefke, hej. Takže detičky to majú radi, lebo je to také príjemné. Hrabienok je fajn už keď sú trošku dlhšie vlásky tomu dieťatku, napríklad po umytí trošku prečesať alebo aj keď idete dávať čapicu dole alebo čo, alebo idete vlastne po umývaní to dieťatko kľudne tým hrebienkom, ale už keď sú väčšie trošku tie vlásky, takže odkladám vlastne do tohto. Máme tu 2x2 páry froté handriček na kúpanie. Bolo tam písané jedno na chrbatík a ryťušku a druhé na tváričku. Takto. Ono, síce vy si myslíte, že je to pekné, milé, že to dieťatko z handričku. Prerušilo nás to trošku. Takže chcete vlastne teda to cudze teleso, to dieťatko. Teda tú handričku, alebo húbky sú rôzne, aj také, že celú rúšku si do toho strčíte, no. Jednak si myslím, že to je zbytočné vôbec kupovať. Zbytočne na to miniete peniažky a jednak už len z toho psychologického a celkového hľadiska, tak tomu dieťatku sa bude viacej páčiť, keď budete rúčko umývať. A ono zase sa nespotí toľko, nezašpiní sa toľko ako my, pretože my beháme napríklad s krátkym tričkom alebo chytáme hocičo, potom si musíme ručky umyť a naša koža je už hrubšia, takže vy keď si ju vlastne tou húbkou prejdete, tak je to fajn, lebo si ju prečistíte, hej. Možno trošku oškrabete tú mŕtvú kožu na vrchu, čože fajn pre dospelého človeka, ale to dieťatko to nepotrebuje. Ono má krásnu príjemnú koštičku, ktorú vlastne nemusíte takýmto spôsobom škrabkať, hej. Takže to zbytočne vyhodený peniaz a to dieťatko bude spokojnejšie, keď bude vlastne vás cítiť, keď ho budete umývať vlastne tú vodičku a mydielkom. No. A už vôbec nie 2x2 páry, hej, to sú 4 húbky. A úplne zbytočné, takže ono si myslíte, že vlastne je to hlúposť malá, hej, že to nie je vlastne také drahé, že by ste si to nemohli dovoliť alebo že to nekúpite. Lenže keď spočítate jednu takúto lacnejšiu hlúposť k druhej, tretej, štvrtej, ktorých bude vlastne pri tých daných oblastiach viacej, ktoré sú aj lacné, tak
sa vám to naspočne na koniec koncov na peknú sumu, takže ja si myslím, že treba pouvažovať nad tým. Práve preto som si ten zoznam vlastne spravila. No, ďalšie, čo tu máme, dvakrát froté osušky. Osušky máme dvojo, áno. Jedna je ešte zabalená a druhá je takáto. Tuto sme kupovali v Lidli, to je taký žralok. Krásnučké, ono to má vlastne ako keby taký na hlavičku, otvor tu hore. Je takýto veľký, nepamätám si, čo to je za rozmer, 70 na 60 alebo tak nejak. Asi to není tu napísané. Je fajn, keď sa ten uterák dá pred aspoň na 60 stupňov, hej, pre to dieťatko, aby sa vlastne vydezinfikoval poriadne. A prečistil, takisto ho treba vlastne potom vyžehliť. Takže tu máme jeden takýto. A druhý uteráčik. Je fajn ich mať dva, kvôli tomu, že si ich môžete striedať, hej. Že jeden, keď dajete prať, kým sa opera, tak si vyťahnete vlastne druhý. Druhý máme taký so sovičkou, je to značka Akuku, ako som už spomínala. Z jednej strany je taký veľmi hebučký a z druhej strany je taký uterákový, ale tiež hebký materiál. Môžem vám to takto ukázať. Tento je už trošku väčší. Ono totiž to s touto stranou ho vlastne s tou uterákovou ho ako keby utriete a potom si to môžete kľudne prevrátiť, položiť ho na túto hebučku a kým ho vlastne pomasírujete, tak ho môžete mať na tejto príjemnej strane. Je to 100% bavlna. Je fajn, keď máte zo 100% bavlny vlastne tie vecičky kvôli tomu, že keď je to nejaký elastan alebo nejaká umelina pre to dieťatko, tak ono to aj jednak není príjemnému a škriabe ho to a bavlna je lepšia aj na udržiavanie, čo sa týka toho a celkovo sa odporúča pre detičky kúpovať či už je to oblečenie, uteráčiky alebo rôzne veci, proste bavlnu. Keď tak aspoň na 95% má obsahovala vlastne bavlnu. No, takže tieto dva uteráčiky máme na striedanie. Obidva máme z dookolnosti modré. Nevieme, či to bude chlapček alebo dievčatko, proste sa nám páčili, tak sme také vybrali. Zoznam. Takže osušky, teplomer do vody, ďalej je tam. Ten nemáme, ten som si škrtla zo zoznamu, lebo si myslím, že to je hlúposť. Aj svokra mi vlastne poradila, že teda navrhla, že prvé razy pri tom kúpaní, aby mi ukázala, ako ho presne chytiť, lebo predsa len keď si to ešte nerobili, tak vy si to môžete pozrieť na internete, vy si to môžete dočítať na knihách, hej. Vám to mohli hovoriť známe, kamarátke alebo neviem čo, ale kým si to vy nevideli a vy sama ste si to nevyskúšali, ako chytiť to dieťatko, lebo ono sa hýbe nôžkami, hýbe rúčkami a chytiť ho tak, aby vlastne vám sa nevyšmyklo, lebo voda je vlastne kľská a ešte je to mydielko, keď budeme na sebe. Tak je to dôležité vedieť správne robiť, takže ona povedala, že nám vlastne príde pomôcť a nám to ukáže všetko. No a s ňou sme sa aj bavili, že ono je najlepšie, keď to viete vy sama podľa ruky, že dáte ruku do tej vodičky a viete povedať, že áno, stačí, netreba teplejšiu alebo studenšiu. Je to potrebné, aby vy sama, vaša ruka bola vlastne ten teplomer, lebo keď pôjdete hocikam, tak vlastne brať si teplomer do vody je naozaj, si myslím, že zbytočná vec navyše a to už ich budete brať určite strašne veľa pre to dieťatko, aby malo všetko. Je to ešte pre vás a pre partnera, takže je to proste vec, ktorá je vymoženosť, ale dokážete ju sama vy nahradiť tým, že ste vlastne citlivá a takisto aj vy, keď idete napríklad do vane, že si napúšťate vodu, tak viete odhadnúť, že áno, táto mi bude príjemná, áno, táto je už teplá, tu musím trošku zriediť do studenou, hej. Takže takisto to treba vidieť aj pri tom dieťatku, takže ten som škrtla. No. Vanička s lehátkom alebo kúpacie vedierko. No, takže keďže som s tou vaničkou chcela začať, tak s ňou asi budem aj pomaly končiť. Takto.
Hľadala som vaničku na internete. Boli od 8, 6 eur až po 150, 200, čož mi išlo oko vyrútiť normálne, lebo čo už môže byť také strašne drahé na vaničke, som nechápala. Oni sú teda rôzne vaničky. Sú vaničky cestovné, skladacie, sú vaničky, ktoré sú plastové, obyčajné, ale majú takú vývrtku dole, že môžete vypustiť sade vodu. Majú rôzne vymoženosti, že majú stojan nejaký. V tom stojane máte také ako keby poličku, že si tam môžete poukladať tie veci. Tak vám poviem, ak vy máte veľký dom a že máte samostatnú izbu pre to dieťatko a máte kúpu peniazy najvyššie, tak kúpte si kľudne aj vaničku so stojanom. Ono to není zlá vec, lebo vy sa k tomu nemusíte nejak až tak veľmi ohýbať. Ale ja si myslím, že to je zbytočné, pretože vy si tú vaničku viete kľudne položiť aj na prebalovací pultík. Vy si ju viete položiť na vaňu, vy si ju viete položiť na zem, na stoličku. Hocikam bezpečne, ale s tým, že vlastne nemusíte mať ten stojan. Ešte bývajú rôzne na kolieskách a podobné hlúposti. Takže si myslím, že to je zbytočné. Ja som zvolila obyčajnú klasickú plastovú, samozrejme z nezávadného plastu vaničku s jednoduchým vzorom, pretože niekde som čítala na internete, že vlastne farebné vaničky so vzorami a vlastne macíkmi a zvieratkami a balónikmi a neviem či všetkým sú super, lebo môžete dieťatku ukazovať tie zvieratka, rozprávať sa s ním pri tom kúpaní a tak ďalej. Ja si myslím, že to je hlúposť kvôli tomu, že to dieťatko pri tom kúpaní sa má venovať tomu kúpaniu a oddychovaniu. A vy ho nemusíte vlastne nejak zavádzať s tým, že zamestnávať s tým, že mu budete ukazovať nejaké obrážťoky a tak ďalej. Tomu môžete ukázať, kým sa bude vlastne voda napúšťať napríklad, že aha, ideme k žabičke alebo k neviem, žralokovi sa kúpať alebo niečo, hej. Ale už pri tom samotnom kúpaní, to kúpanie má byť večer a má to byť relax vlastne pre tie detičky, aby si vlastne odýchli, viacej sa unavili a potom len krásne zaspali. Oni keď zrelaxujú, tak potom krásne zaspinkajú. Samozrejme je to vyčerpávajúce, lebo takisto ako keď vyjdete k vode a ste tam pol dňa, hej, tak preto malé dieťatko stačí aj tých 10 minút, kým sa umýja a už je vlastne vyčerpané, vy môžete byť po pol dní na tom slnečku a pri tej vode vyčerpaný, takže je to pre dieťatko taký akoby rituál, kedy mu je to vlastne príjemné a už nejaké hranie navyše v tom pri tom kúpaní, áno, je to fajn, ale už trošku vo vyššom veku a nie na začiatku pri novorodencovi. Môj osobný názor teda. Máme predsa len jednu hračku, ktorú sme si zaobstarali, pretože sa nám páčila tá hračka. Ona, keď bude trošinku väčšie, to dieťatko kľudne môže byť aj teda k tomu kúpaniu, lebo vybrali sme schválne takú akože knižočku so zvieratkami, čo robia, že sa sprchujú, umývajú si vlásky, češu alebo už podobné veci, sloník, žirafka, opička a tak ďalej. Aj píska. Je teda z takej, ako keby z plastu, je to proste nepremokavé, hej. A mekučké a predná časť vlastne píska. Takže môžete ísť tým kľudne aj do vody. Takže to vôbec vlastne nevadí. Jedno sme zvalili takúto, keď bude trošku väčšie, možno, že mu to bude fajn, ale môže sa s tým každopádne hrať, alebo vy sa s ním môžete hrať, môžete mu to napríklad ukázať, kým pôjdete sa kúpať, hej. Bude tam vlastne názorne ukázané všetko, čo vlastne s tým dieťatkom budete aj vyrobiť, ale robia to vlastne zvieratka. Tak to sme jednu takú zabezpečili. Určite ale ju nebudeme používať, ako som hovorila na začiatku pri tom kúpaní, hej, lebo je to zbytočnosť. To rušivá zbytočnosť. A teda tá samotná vanička, ja som zvolila úplne najlacnejšiu verziu, bola za
pozaokrhovanie 6 eur asi, hej, 5 dačo stále. Úplne jednoduchá vanička. Ja vám ju teda takto ukážem, dúfam, že vidíte celú. Tu. No, znova nás to prerušilo. A takisto vlastne aj, aby vy ste mali presun na tú, na to držanie toho dieťatka pri tom kúpaní. A čo má, tak klasicky, tu má vlastne dve jamočky, má to na mydielko a na hubku už keď ju chcete, alebo na niečo, alebo iba na držanie. Takže to máme obyčajnú. Zvolili sme sivú farbu kvôli tomu, že chceme sa nechať vlastne prekvapiť, že či to bude dievčatko alebo chlapec, a nechceli sme vlastne nič špecifikujúce vlastne po hlavi. A ďalšia vec, že šedivá sa vám vlastne hodí do každého priestoru. Takže nech už budeme mať v novom bývaní kúpeľňu akúkoľvek alebo izby, tak vlastne šedivá vám nič nepokazí. No. A to som vlastne asi aj ukázala všetko z toho kúpania. Venička, kam ukážete? Na druhej strane už vlastne nič nemáme k tomu kúpaniu. Dneska som vám ukázala len tú samotnú vlastne kúpaciu časť. Vysvetlila prečo, ako čo som si vybrala. Myslím si, že je to základná výbavička a to dieťatko bude mať vlastne všetko. Takisto nás to nevyšlo ani tak veľa, že sme vlastne ušetrili na tom. Zbytočnosti sme nekupovali. Takže ja si myslím, že vlastne je to dostačujúce až dosť pre to dieťatko. Už uvažte vy, čo si myslíte, kľudne napíšte, ak súhlasíte, nesúhlasíte s nejakým môjim názorom pri tom kúpaní, umývaní a tak ďalej. Kľudne pod komentár k tomuto videu. Ja som vám ešte slúbila, že vám poviem, skade som objednala tie vecičky. Niektoré, ako som hovorila, som kúpovala z tej kozmetiky väčšinu v Lidli teda. Lebo je to Lupilu. Čo sa týka jedného utieráčika, ten tiež v Lidli mali akcii. Druhý utieráčik, vaničku a ten setík, hrebienok a kefku. Myslím, že už je to vlastne všetko z týchto vecí, čo sme si ukazovali. Tak som vlastne kúpala cez internetovú stránku, kde sme kúpali vlastne väčšinu veci pre to dieťatko. Čo som vám spomínala, že je taká super vlastne aj cenovou, aj kvalitou, aj všetkým. Aj komunikácia s majiteľom. Takže to vám pripojím link na tú stránku pod toto video. Dobre? Je to super stránka, myslím, že majú tie veci z Polska. Neznižuje sa tam nejaká kvalita, že by to bolo z Polska, je to rovnako kvalitné, ako keby si to objednali zo Slovenska, len je to vlastne stránka na Slovensku, ale keď si všimnem vlastne obaly alebo popisy k tým vecičkám, tak sú tam vlastne po polsky. Takže to dovážajú, ale ja si myslím, že na tom nie je nič zle, lebo sú to kvalitné vecičky, všetky, čo sme objednali teda. A vyjdu vás lacnejšie, hej. Samozrejme, treba sa to porovnať, ako som hovorila. Ten trh, nie všetko. Samozrejme, nie všetko je na tej stránke lacnejšie, hej. Našla som tam aj niektoré dosť drahšie veci, zbytočne predražené, ale tak každý na niečo musí zarábať, takže keď si viete vybrať, tak na tej stránke nájdete veľa vecí, ktoré sú za super cenu a ktoré sa oplatia. Takže si môžete pozrieť stránku tam, dole pod videom, a mne už vlastne nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť a vidíme sa vlastne budúci týždeň. Neviem ešte, ktorú tému s vami si prejdem. Nejakú, či už spinkanie, prebalovanie, alebo neviem, niečo z týchto. Z tej výbavičky si s vami vlastne prejdem a zase vám ukážem, čo máme, čo nemáme nakúpené, rozbalíme si to, ukážeme si to, vysvetlíme vlastne, prečo som ako čo vybrala vlastne aj s partnerom, a teda vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, ženy!